Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na vianočnom špeciáli vedeckej kaviarne. Z každej strany na nás číha stres. Podiel na tom má pandémia, ale aj súčasný rýchly životný štýl a mnohé iné okolité podnety. Pred Vianocami môžeme nepokoj cítiť oveľa intenzívnejšie, pretože dni sú tmavšie a chladnejšie a máme tendenciu dohnať všetko to, čo sme počas roka zanedbali. Ako zostať v emočnej pohode a v dobrej nálade aj počas tohto obdobia? O tom všetkom nám dnes porozpráva doktor Branislav Uhrecký z Ústavu experimentálnej psychológie Centra spoločenských a psychologických vied Slovenskej akadémie vied. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie, ďakujem pekne aj za predstavenie a pozdravujem všetkých divákov. Bol som teda pozvaný, aby som niečo povedal k téme, ktorou sa tak najviac zaoberám ako výskumník, a to je téma emočnej regulácie, pričom teda má to byť nejaký vianočný špeciál, má to byť v takom nejakom trochu vianočnom duchu, vianočnom ošatení, tak niečo tam bude aj trochu z toho. V prvom rade by som rád zadefinoval taký ten sociokultúrny kontext, v ktorom sa nachádzame. Dnes akoby je taká norma, že istým spôsobom by sme sa mali snažiť byť šťastní alebo spokojní v našich životoch. A z toho vyplývajú rôzne také trendy, s ktorými sa stretávame. Jednak aj v poppsychológii a aj v akademickej psychológii. Aj akademickí psychológovia majú svoje nejaké trendy. Niekedy sú to dokonca tie isté trendy, ktoré sú v tej poppsychológii. Medzi tie trendy môžeme zaradiť napríklad pozitívnu psychológiu, ktorá istú dobu bola veľmi trendy. Respektíve v poppsychológii bola znamenšia skôr taký trend pozitívne myslenie. Čiže jednu dobu sme sa mnohí snažili pozitívne myslieť. Potom ďalší taký trend, ktorý potom nastúpil na ten pomyselný trend, je vlastne mindfulness, všímavosť. To je vlastne, sú také tie východné praxe, ktoré sme si my tak nejak pozápadnili, rôzne meditačné cvičenia a podobne. No a v neposlednom rade tu máme takzvanú wellness kultúru alebo wellness culture. Tam vlastne si môžeme predstaviť napríklad rôzne tie články, ktoré nás bombardujú z internetu o tom, ako by sme si mali strážiť nutrienty v našej potrave, ako by sme mali piť ovocné smoothies, ako by sme mali meditovať, ako by sme sa mali venovať joge, ako by sme mali cvičiť a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, tieto veci nie sú nejakým spôsobom a priori zlé, a dokonca mnohé z nich sú celkom prospešné. Akurát je možno na mieste otázka, že či sa tak trochu nemôžeme stať aj otrokmi týchto trendov. Znamená si napríklad všímavosť. Ak sa začnete venovať všímavosti, tak pravdepodobne skúšate na sebe rôzne nejaké meditačné cvičenia, ktoré sú nejakým spôsobom predpísané. Ale pritom je možné, že vy už nejakým spôsobom tú všímavosť aj praktizujete. Napríklad, ak sa venujete fotografovaniu aj, alebo cvičíte, tak vlastne vy už praktizujete všímavosť. Vy už ste priamo v tom danom momente. Robíte niečo, kedy ste ponorení do toho momentu a vaše myšlienky neulietajú niekam von, ale vlastne sa venujete niečomu, čo vás pohotí. Čiže možno nie je úplne nevyhnutné pre vaše šťastie, aby ste meditovali. Jednoducho vy už niečo pre tú nejakú svoju pohodu robíte. A toto je vlastne niečo, tieto trendy všetky, ktoré akoby sa snažia zvýšiť našu osobnú pohodu, šťastie. Tak keby sme chceli hľadať nejaké korene, tak asi by sme išli niekam do osvietenstva alebo do obdobia niekde zhruba pred priemyselnou revolúciou, kedy akoby nastáva taká zmena v paradigme spoločenskej. Už napríklad veľkí otcovia, zakladatelia Spojených štátov amerických dali do ústavy, že vlastne máme neodnateľné právo na život, slobodu a nasledovanie šťastia. Prichádzajú koncepty ako napríklad individuálne práva, prirodzené práva. Hej. My sme už zrazu jednotlivci, ktorí majú priznané nejaké svoje práva. Už nie sme podriadení nejakej autorite, monarchovi, bohu, ale jednoducho už máme nejakú svoju suverenitu ako jednotlivci. A od tohto chápania sa potom odvíjajú rôzne také špecifika našej mentality. A keď sa pozeráme na svet tak etnocentricky, tak sa na to zdá samozrejme, no jasné, že chceme byť všetci šťastní a spokojní, pre Boha, čo iné by ľudia robili. Ale ono to až také úplne samozrejme nie je. Rôzne kultúry alebo rôzne historické epochy môžu mať rozdielne predstavy o tom, že vlastne inak čo je tá nejaká ideálna emócia, ktorú by mal človek nasledovať. A ak to je zrovna nejaké šťastie alebo spokojnosť, tak
aká je vlastne podoba toho šťastia alebo tej spokojnosti. Napríklad často si pod šťastím predstavíme taký ten entuziasmus, značenie, čiže nejaký emočný stav, ktorý je vlastne pozitívny a vyznačuje sa veľkým takým energetickým nabudením. Ale potom napríklad zoberme si také východné kultúry, aj krajiny ako Japonsko, Čína, krajiny, ktoré sú viac ovplyvnené filozofiami ako buddhizmus, taoizmus a podobne, kde sa práve že skôr kladie dôraz na vyhýbanie sa extrémom. A to vrátanie nejakých tých pozitívnych emócií. Čiže tam sa skôr zdôrazňuje ako taký ideál mať taký ten pokoj. Alebo napríklad aj islám má také podobné prvky vo svojom učení. Alebo keď sa vrátime späť do historickej Európy, tak v podstate niektoré odnože kresťanstva, najmä protestantské, akoby tak implicitne, nepriamo vnímali ako taký ideálny emočný stav, ktorý má človek byť takú tú zádumčivú striednosť. No a potom sa líšia kultúry. Najviac viem pozorovať rozdiel medzi individualistickými a kolektivistickými kultúrami v tom, ako vnímajú ten zdroj šťastia alebo tú podobu šťastia. Hej. Že pre nás je šťastie niečo, čo nasledujeme my sami. Hej. Čítame si motivačnú literatúru, aby sme boli šťastní a tak ďalej. Zatiaľ, čo pre nich je šťastie niečo, čo zažívame v podstate s druhými. Hej. Im koncept toho nášho individuálneho šťastia je taký, chcem povedať, že úplne cudzí, ale nie až taký prirodzený ako nám. No a vlastne to, že teda sme tak zameraní na to naše individuálne šťastie, individuálnu spokojnosť, môže mať rôzne také paradoxické efekty. A tu mi napadá taká dobrá analogia, je napríklad spánok. Predstavte si situáciu, že máte zajtra pracovný let a musíte stať naozaj skoro. Tak si ľahnete skorej do postele a poviete si, že naozaj sa musím dobre vyspať, aby som teda zvládnuť všetky tie pracovné povinnosti. No si ľahnete do postele o 2 hodiny skorej alebo aj ešte viac a snažíte sa zaspať a poviete si, fakt musím spať. A čo sa stane? Pravdepodobne nezaspíte, hej. Čiže existujú fenomény, ktoré vlastne fungujú tak, že čím viac sa snažíme, tak vlastne tým viac sa vzdialujeme od toho nášho cieľa. A keby sme sa opýtali niekoho, povedzme, že je naozaj dobrý spáč, hej, že má kvalitný spánok, hlboký spánok, vyspí sa vždy 8 hodín, je vždy odpočatý, opýtame sa ho, že ako to robí, že ty tak dobre spíš, tak on na to asi povie, že no ja neviem, asi si len láhnem a spím. No a vlastne na podobnom princípe môže fungovať práve aj to naše šťastie a spokojnosť. No, čím viac sa o niečo snažíme, tak tým viac sme od toho vzdialení. No a potom to, čo sa tam môže diať, je zároveň aj to, že vlastne tá naša honba za šťastím nás môže robiť osamelejšími. A takéto vysvetlenie, ktoré nám ponúkajú výskumníci, ktorí narazili na tento fenomén, je, že vlastne keď sa snažíme byť šťastní, tak vlastne nasledujeme nejaké individuálne ciele a nasledovanie týchto cieľov vytvára potom psychologickú vzdialenosť medzi nami a ostatnými. Čiže napríklad sa ukázalo v nejakých štúdiách, že vlastne ľudia, ktorí vnímali šťastie ako veľmi dôležitú hodnotu, tak nevykazovali najvyššiu mieru mentálneho well-beingu. A teda bola tam aj nejaká mierna korelácia so osamelosťou. Prípadne experiment, kde jednej skupine participantov dali inštrukciu, aby vlastne najbližšie obdobie robili čo najviac pre svoje šťastie, tak boli vlastne osamelejší. Aj na báze seba výpovede, aj na báze hladiny progesterónu, čo je hormón, o ktorom sa nazdávame, že koreluje vlastne s takouto našou tendenciou družnosti. No a okrem toho, o čom sa stále viac hovorí v tom našom súčasnom diskurze, je, že žijeme akoby v dobe tzv. Dopamínového preťaženia. Dopamín je neurotransmiter, ktorý sa vlastne aktivuje vtedy, keď zažívame nejaké uspokojenie okamžité. A vlastne my máme okolo seba množstvo podnetov, ktoré nám prinášajú okamžité uspokojenie. Hej, či sú to sociálne siete so svojimi lajkami a notifikáciami, či už sú to napríklad videohry alebo iné mobilné hry a tak ďalej. Hovorí sa často o tomto dopaminovom preťažení vlastne v súvislosti s pornografiou alebo napríklad, že vlastne máme neustále dostupné nejaké jedlo, nejaké vlastne slané snacky, hej, sladkosti a podobne. No a vlastne to, čo sa potom deje, je, niektorí si to mylne interpretujú tak, že máme potom menej dopamínu v mozgu. To nie je celkom pravda, ale vlastne na tie naše receptory mozgu príliš často potom pôsobí ten dopamín a vlastne sa stávame
menej senzitívnymi, hej, vlastne sa desenzitizujú a potom také tie bežné činnosti a bežné radosti sú pre nás menej uspokojivé. Čiže toto sú také tie stránky toho, keď sa snažíme nasledovať nejakú našu individuálnu spokojnosť, individuálne šťastie, tak môže to mať aj takéto stránky. No a teraz by som prešiel teda k tomu, že čo nám vlastne hovorí psychológia o tých emóciách. A psychológii je jedna taká veľmi vplyvná teória, ktorá teda si dodnes zachováva svoj značný vplyv, ktorá vníma emócie ako výsledok nejakých hodnotiacich propozícií. Čiže ten proces, ako vzniká emócia, je zhruba takýto. My sa nachádzame v nejakej situácii a my jej samozrejme venujeme pozornosť, registrujeme ju, vnímame ju. A to, čo sa deje, to, čo mu venujeme pozornosť, nejakým spôsobom vyhodnotíme a z toho potom vzíde nejaká emočná odpoveď. Čo to znamená, že to vyhodnotíme? Čiže napríklad, zoberme si jednoduchý príklad, emócia strachu. No, keď sa bojíme, tak asi niečo vnímame ako ohrozujúce. Čiže to je nejaký spôsob vyhodnotenia. Alebo napríklad, ak je niečo ohrozujúce, ale vnímame, že nejaká naša protiútočná reakcia by mala šancu na úspech, že vieme prejsť do protiútoku, tak sa môžeme nahnevať. Čiže z toho potom zíde nejaká emócia, z toho nejakého spôsobu vyhodnotenia. No a na úrovni tej emočnej odpovedi, tak tam sa samozrejme deje nejaká fyziológia, nejaký výraz tváre a vlastne teda ten samotný zážitok nejakej emócie. No a vlastne z tohto akoby procesu, ako vzniká tá emočná odpoveď, potom sa vyvodzovali aj stratégie, ktoré používame na reguláciu emócií. Povedzme už na úrovni tej situácie. Môžeme si vybrať často, v akých situáciách sa ocitneme. Čiže napríklad, ak sa niekto bojí vystupovať na verejnosti, tak je celkom slušná šanca, že sa bude radšej držať niekde v úzadí, hej, aby nebol veľmi na očiach a bude sa skôr schovávať, čiže bude sa správať vyhýbavo. Hej. Čiže už tým spôsobom vlastne reguluje nejaké emócie, ktorým je vlastne vystavený, že sa vyhýba nejakým situáciám. Alebo už keď sa v nejakej situácii ocitneme, povedzme, dostaneme nejakú nepríjemnú úlohu od nášho šéfa v robote, ktorú by sme radšej nechceli robiť, no tak máme furt tu možnosť, že jednoducho urobíme a potom vlastne budeme mať pokoj od toho stresu. Potom samozrejme pozornosť. Povedzme, že napríklad máme strach z lietania, no tak aby sme to ľahšie nejak zvládli, ten let, tak si pustíme nejaký film alebo teda si pustíme hudbu, aby sme nejak odpútali svoju pozornosť čo najviac od tej skutočnosti, že teda letíme v lietadle a že teda to vnímame ako niečo teda ohrozujúce alebo nebezpečné. No a potom tá úroveň hodnotenia. Tam sa ešte pozastavím neskôr, ale vlastne že je tam tá logika za tým, že vlastne my nejakým spôsobom vieme prehodnotiť to, ako nejakú tú situáciu vnímame a tým pádom vieme zmeniť tú našu emóciu. No a potom na úrovni tej emočnej odpovede môžeme napríklad prejav našej emócie potlačiť. Hej. Že povedzme, niečo nám povie niekto v robote, z čoho nám začne zovírať peste, mohlo by to mať nejaké dôsledky, keby to prejavíme, tak v podstate neprejavíme to naplno, proste potlačíme tie prejavy tej emócie. Alebo napríklad relaxačné techniky, hej, že v podstate ovplyvníme tú svoju fyziológiu, začneme dýchať viac hlboka a tým, že vlastne zmeníme ovplyvníme tú fyziologickú odpoveď, tak nejakým spôsobom vieme ovplyvniť tú samotnú emóciu. No a to, čo sa potom najčastejšie robilo, čo sa najviac skúmalo, bolo vlastne, že sa porovnávali tieto stratégie, čiže nejaká naša schopnosť prehodnotiť vlastne ten podnet alebo situáciu versus vlastne potlačenie tej emócie. Čiže sa vymyslel nejaký experiment, typicky situácia bola taká, že musel tam pôsobiť nejaký podnet na tých ľudí. Čiže máme nejaký obrázkový materiál, videomateriál, ktorý je pretestovaný, vieme, že spoľahlivo vyvoláva určité emócie. Čiže pôsobí to na nich nejako. Alebo teda prípadne dáme im vybaviť si nejakú spomienku, ktorá vyvoláva určitú emóciu. Alebo prípadne ich ten experimentátor môže nejako naštvať. Aj povedzme, že dá im vyplniť test, ktorý sa ale vlastne nedá dobre vyplniť, alebo je veľmi náročný a tak ďalej. Čiže vieme nadizajnovať nejaké situácie, keď tých ľudí vlastne nejakým spôsobom vytočíme alebo naštveme. A oni vlastne dostanú vopred nejakú inštrukciu, že čo majú robiť s tou emóciou. Hej. Čiže povie napríklad, že skúste sa pozrieť na to z nejakej pozitívnej stránky, hej, jednej skupine ľudí. A druhej povieme, že skúste nedať najavo, skúste potlačiť tú svoju vlastne emočnú reakciu na to. No a vlastne to, čo nám potom vychádzalo z toho, je, že toto je lepšie. Hej. To prehodnotenie.
prehodnotenie sa nazýva často odborne aj kognitívna reinterpretácia. Hej. Čiže nejakým spôsobom reinterpretujeme, inak si vlastne vyhodnotíme nejakú situáciu alebo podnet. A to má tri najčastejšie podoby. Prvá podoba je vlastne priranocovanie osobného významu situácie. To je vlastne väčšinou takéto hľadanie pozitívnych strán. Povedzme napríklad, rozišli sme sa s partnerom a teraz samozrejme pociťujeme z toho nejaký smútok a všetky tieto negatívne emócie. A teraz, čo môžeme urobiť, je, že skúsime sa na to pozrieť tak, že no, tak či tak by som sa s ním raz rozišiel. Možno aj pre mňa niekde inde nejaký lepší človek, s ktorým si budem lepšie rozumieť. Budem mať teraz ako slobodný viac času na svojich priateľov, ktorých som zanedbával, alebo na koničky, ktorým som sa až tak nevenoval. Čiže kvázi, hej, vnímam tam to pozitívne na tej nejakej situácii, ktorá inak pôsobí negatívne. Potom viem prenocovať nejaké svoje fyziologické napätie. Doberme si napríklad študenta pred skúškou, vníma, ako sa mu trasú ruky, ako mu búši srdce a všetky tieto veci. Potí sa a vlastne on si povie, preboha, ja som nervózny, vedia, dostanem hej, úplný blackout, ja to nezvládnem, bude to na mne vidno, hej, že som nervózny a tak ďalej a tak ďalej. Miesto toho on si môže povedať, že ja som vlastne vzrušený, ja som vlastne nadšený, ja som nabudený na tú skúšku, ja sa vlastne hej, istým spôsobom až teším na tú skúšku a preto som taký nabudený. Hej. Čiže to fyziologické napätie tam ostane, len vlastne akoby sa snažím spraviť z nejakého negatívneho napätia, skôr pozitívne. No a potom zaujatie nejakej vzdialenej perspektívy. Hej. To je vlastne takéto takzvané, v angličtine sa povie, že to see the bigger picture, alebo my povieme, že vidie skôr taký celkový obraz. Čiže vlastne nejak si odstúpime z tej situácie, povedzme, mali sme neúspešný pohovor do práce, kde sme naozaj chceli sme tú pozíciu dostať. A teraz môžeme to začať vnímať katastroficky, že fú, že podobnú ponuku asi už nenájdem a podobne. Alebo môžem si proste pozrieť sa viac na ten celkový obraz, hej, poodstúpiť si od toho a povedať si, že no, ale však môžem zobrať zatiaľ niečo iné a možno sa časom naskytne nejaká podobná ponuka a tam už budem úspešný, hej. Čiže vidím viac nejaký celkový obraz. Alebo napríklad športovci, keď majú vlastne ten svoj self-talk, tak sa mi odporúča, aby si nehovorili, keď niečo pokazí napríklad, že ja som idiot, a nech si povedia, že ty si idiot, hej. Lebo sa tým vlastne vytvára psychologická vzdialenosť medzi vlastne tou osobou, čo spravila tú chybu a mnou. Hej. A ešte dobre, keď použijú svoje meno, hej, keď si povedia, hej, Braňo, ty si idiot. Hej. No a vlastne ten psychologický výskum, alebo teda časť z neho, významná časť z neho, sa nás snažila hovoriť taký príbeh o takých dvoch týpkoch. Hej. Mimochodom, obidvaja sa volajú Woody a jeden z nich je taký viac akože v pohode. Ten druhý je skôr taký trošku depresívnejší. Hej, vidíme, že sa tak tvári. Navyše točí také divné filmy a chodí už 30 rokov do psychoanalýzy. Nevyzerá, že by mu to pomáhalo. No a vlastne o tomto týpkovi akoby, hej, máme taký príbeh, že on vlastne prevažne sa snaží riešiť tie svoje problémy, hej. Čiže je v nejakej stresujúcej situácii, hej, má nejakú zaťažujúcu úlohu, tak ju vyrieši. Má nejaký spor so susedom, no tak za ním pôjde a porozpráva sa s ním a snaží sa to nejak urovnať, hej. Alebo teda, keď niečo nevie ovplyvniť, tak použije tú kognitívnu reinterpretáciu, hej, snaží sa na to pozrieť nejak inak. No a v neposlednom rade verí, že teda, že on je pánom svojho osudu, že on vie kontrolovať tú svoju situáciu alebo tie svoje emócie. No a tento druhý, tak ten často využíva tzv. Rumináciu alebo katastrofizáciu. Ruminácia znamená, že sa vracia k svojim nejakým minulým zlyhaniam, povie si, že bože, to bol trapas, čo som vtedy spravil a podobne. Alebo katastrofizuje, hej, že v podstate si premieta vždy nejaké negatívne scenáre, keď je pred ním niečo, čo vníma ako stresujúce. Viac používa potlačenie ako kognitívnu reinterpretáciu a o svojich emóciách má fatalistické presvedčenia, hej, čiže verí, že svoje emócie nevie nejako zásadne ovplyvniť. No a toto by akoby časť toho výskumu tak nám chcela povedať, že no, tak toto je vlastne celý ten story a rozprávka je koniec. Ale teda samozrejme tu koniec nie je, ako asi tušíte. Samozrejme, ponúka sa nám tá otázka, že prečo teda, hej, ten depresívny Woody vlastne, prečo nerobí jednoducho to, čo robí ten viac v pohode Woody. No a samozrejme je tu taká hypotéza, hej, že je to nejaká chyba implementácie. On nemá nejaké zručnosti vlastne preto, aby dobre implementoval tie stratégie, respektíve si to ani neuvedomuje, že má implementovať iné tie stratégie regulácie. Hej. Čiže my o tom musíme nejako nadrilovať, naučiť.
Potom sú to aj nejaké ďalšie možné vysvetlenie. Napríklad, že možno má nejakú senzitívnejšiu emočnú reaktivitu alebo nejaké iné osobnostné predispozície. A možno, že tie stratégie, čo používa ten pohoďák Woody, možno pre neho nie sú optimálne. Možno by sme mali pre neho hľadať aj iné cesty. Alebo možno to s tými emóciami funguje trošičku inak. Možno, že ten mechanizmus není úplne taký, ako vlastne sme predpokladali, ako sa predpokladá vlastne na tomto slajde. Potom sa začala kritizovať taká tá ekologická validita tých štúdií, z ktorých sa vyvodili tie závery, o ktorých hovorím tu. Ekologická validita znamená, že nakoľko vieme závery nejakých štúdií vlastne aplikovať na reálny svet. Hej, že to, čo vyskúmame v nejakom laboratóriu, že naozaj to tak funguje aj vo zajstnom svete. No a keď sa pozrieme na tie experimenty, no tak my väčšinou tú emočnú reguláciu nepoužívame vtedy, že by si nás zavolal nejaký psychológ do svojho laboratória alebo nejakej miestnosti a tam nám premietne nejaký film, hej. Akokoľvek sa môžeme rozplakať pri Titaniku, tak pravdepodobne to nie je najhoršia vec, čo sa nám v živote stane. Čiže tam nie je taký silný ten osobný význam tých podnetov, hej, ktoré na tých ľudí pôsobia. No a v neposlednom rade nikto nám nedá vopred inštrukciu, hej, nikto nás vopred nepripraví, že toto sa vám presne stane a teraz vy máte použiť túto stratégiu, aby ste s tým niečo spravili, hej. Čiže začali sa robiť aj nejaké iné štúdie, hej. Napríklad sa skúmala vlastne spontánna emočná regulácia. Čiže nedali sme tým ľuďom žiadnu inštrukciu, proste mali tú emóciu zregulovať tak, ako oni chcú. Alebo sa robili tzv. Denníkové štúdie, že ľudia teda žijú tie svoje normálne životy a vlastne nám vyplňajú nejaké dáta, hej, že čo sa im stalo počas toho dňa, akú emóciu to v nich vyvolalo, ako ju regulovali. Je veľká variabilita v tom, ako vieme robiť tie denníkové štúdie. To je asi taký ten najväčší problém. Ale taký záver, ktorý sa nám tam celkom rysuje, že vlastne, že tí, čo sú dobrí regulátori, nevyhnutne nevyužívajú nejak rigidne nejakú jednu alebo dve stratégie, ale že vlastne majú takú takzvanú regulačnú flexibilitu. Čiže oni veľmi obmieňajú vlastne tie stratégie, čo oni používajú. Čiže sú flexibilní, nie je to, že by sme mali na tróne jedného kráľa alebo dvoch, ktorí by vlastne boli nesmrteľní. No a potom sa poukazoval na to, že tie stratégie emočnej regulácie vlastne ani nebývajú veľmi implementovanie nejak separátne. Hej. Že keď sa vrátim k týmto chlievikom, tak vlastne hej, predpokladá sa, že sú stratégie, čo patria do tohto chlievika, a ono to je väčšinou zložitejšie. Môžeme sa vrátiť k tomu príkladu vlastne, keď tí športovci využívajú ten self-talk, hej, že rozprávajú sa sami so sebou. Tam sa vlastne dejú z pravidla dve veci. Jednak sa pozbudzujú, čiže snažia sa vnímať tú situáciu pozitívnejšie, ale na druhej strane oni tým vlastne presmerujú svoju pozornosť. Hej. Že vlastne sústredia sa viac na ten prítomný moment. Čiže tam sa dejú dve veci súčasne minimálne. Alebo napríklad zoberme si humor, najmä sarkastický humor. Tam vlastne človek nejak ventiluje svoju nejakú emóciu, nejaký svoj hnev, hej? Čiže deje sa tam aj to, na úrovni vlastne tej emočnej odpovede, je to nejaká forma ventilácie. Potom vlastne je to také zaujatie vzdialenej perspektívy, hej? Že pozeráme sa na niečo tak viac odosobnenie. Hej? Nie sme už tým nejak poletení, ale vieme si z toho spraviť srandu, hej? Zachovať taký nadhľad. No a vlastne deje sa tam potenciálne aj to, že potom vlastne teda akoby presmerujeme pozornosť viac na také humorné aspekty tej situácie. A takto by sme vedeli menej viac príkladov, že ľudia využívajú rôzne také stratégie zvládania, ktoré proste nám narúšajú takúto predstavu o tých chlievikoch. No a potom, čo nám tam ešte tak trochu zamiešava karty, je, že ľudia často využívajú emočnú reguláciu bez toho, aby o tom vedeli. Vtedy hovoríme o tzv. Implicitnej emočnej regulácii, že je to bez ich nejakej priamej kontroly alebo bez ich vedomia, alebo si to uvedomujú len obmedzenie. Lebo tu sme sa bavili o emočnej regulácii, keď niekto vlastne cieľene, hej, aplikuje nejakú stratégiu, aby reguloval svoje emócie. Veľa tej emočnej regulácie sa vlastne deje automaticky, bez toho, aby sme o tom vedeli. Dobrým príkladom je taká osobnostná črta, volá sa to represívny compingový štýl. Vysvetlím, čo to znamená. Keď dáme ľuďom dva také dotazníky, jeden je na mieru skostlivosti a druhý je na mieru sociálnej žiaducnosti. Sociálna žiaducnosť je vlastne črta, ktorá akoby signalizuje takú tendenciu nadmerne sa pozitívne seba prezentovať. Sú tam napríklad položky ako nikdy v živote som neklamal. Hej. To je nezmysel, každý v živote niekedy klamal. Čiže keď niekto odpovie, že nikdy v živote neklamal, tak je tam dosť slušné podozrenie, že ten človek má buď o sebe veľmi pozitívny sebobraz, alebo aspoň má tendenciu sa tak prezentovať. No a ľudia, čo skórujú vysoko v tej sociálnej žiaducnosti a nízko v úzkostlivosti, majú také svoje určité charakteristiky.
skúmali sa v rôznych experimentoch, napríklad dali im prečítať si o sebe nejakú negatívnu spätnú väzbu. Strávili menej času čítaním tej spätnej väzby. Alebo sme im dali prezerať si nejaký emočne negatívne sítený podnetový materiál, hej, obrázkový alebo videomateriál, alebo nejaké správy z novín a tak ďalej. A zistili sme, že proste majú menej očných fixácií, hej, na ten materiál, proste viac od toho odvracajú pozornosť. A zároveň od nich máme také kuriózne zistenie, že vlastne ich tá prvotná taká fyziologická reakcia, keď sa stretnú s niečím negatívnym, je veľmi intenzívna, hej, že to vystrelí, hej, proste tep, rýchlosť dýchania a tak ďalej, všetky tieto veci, kožno-galvanický odpor a tak ďalej, všetko, čo vieme tak nejak odmerať na tej fyziologickej úrovni. Tak u nich to vystrelí a oni potom odvrátia tú svoju pozornosť niekam inám a vlastne to ide potom dole. Čiže tí represori, to sú takí tí akoby chronickí ignoranti, že majú ten dar naozaj ignorovať všetko negatívne v živote. A možno aj my v živote poznáme takých ľudí, ako napríklad, že radi by sme riešili nejaké možno palčivé, chulostivé témy, osobné, alebo rodinné, alebo iné. A vlastne oni vždy vedia presmerovať tú tému rozhovoru veľmi šikovne na niečo iné. Hej. Tak vlastne to je signál, že to môžu byť vlastne tí represori. No a vlastne oni to robia veľmi automaticky. Oni si to ani nevedomujú, že to robia. Hej. U nich je to v podstate reflex. A dokonca keby sa pri tom prichytili, tak by pravdepodobne v tej stratégii boli horší, keby si to začali uvedomovať, že to robia. No a potom taký dobrý príklad, nakoľko sa teda venujem prevažne tej emočnej regulácii u zdravotníckych záchranárov, je vlastne tá ich samotná robota. No oni, keď majú niečo naozaj akutné, hej, že majú tam nejaké akutné krvácanie, alebo treba resuscitovať, alebo treba si nejak rýchlo zmapovať, hej, priestor pri nejakej autonehode a tak ďalej, tak oni musia rýchlo konať. A oni to tak sami hovoria, že oni prejdú do takého takzvaného tunelu, hej. My sme to nazvali skôr teda, že je to nejaké zúženie pozornosti, hej, ale oni to volajú, že to je nejaké tunelové videnie. No oni si spravia vlastne taký tunel a to je vlastne ich spôsob, ako oni regulujú svoje emócie. Oni vlastne sú to typy ľudí, ktorí sami o sebe majú radi väčšinou taký nejaký adrenalín. Práve, že oni neznášajú také tie nudné výjazdy, hej, že keď je to nejaká starenka so zvýšeným tlakom a podobne, ale majú radi, keď vlastne sa tam naozaj niečo deje. Hej. Čiže ich to nabudzuje, im sa to páči, im to vyhovuje, im sa v tom cítia ako ryba v vode. A ich to potom podnecuje k tomu, aby vlastne konali. A oni sa potom dostanú do takého stavu, že vlastne sú pohltení tou činnosťou, tým, čo robia. A vlastne tým sa zaťaží ich pracovná pamäť. Hej. To je vlastne tá nejaká kapacita toho, čo sme schopní si uvedomovať v jednom momente. Hej. Čiže celá ich pracovná pamäť je vlastne pohltená tou nejakou úlohou jedno, čo riešia. No a potom vlastne oni tak aj sami hovoria, že oni si potom nevšimnú niektoré veci. Hej. My ich tak sledujeme potom pri niektorých takých simulovaných úlohách. A oni tam napríklad majú, hej, povedzme na scéne, kde majú zastavať krvácanie, tak môže tam byť nejaká babička, čo po nich zjape, hej, alebo nejaký príbuzný, čo sa tam ide emočne zrútiť. Alebo môžu tam byť nejaký náhodný prizerajúci, chcú si to filmovať, alebo čokoľvek také. Ale oni vlastne tým, že sú pohltení tou činnosťou, tak toto akoby na nich potom tak nepôsobí. Hej. Oni sa vlastne chránia pred tým, aby začali rozmýšľať, že preboha, čo ak to robím dobre, veď tí ľudia ma sledujú. Hej. A proste nestane sa im to, že budú nervózni, lebo oni sú vlastne do toho zažratí. Hej. A to je niečo, čo oni robia, to je úplná automatika. A veľmi im to pomáha. A to nás vlastne potom možno privádza tak trochu aj k takej debate, o to je jedna taká debata v psychológii, čo máme, že či vlastne tá naša schopnosť seba regulovať sa, hej, akoby zvládnuť nejakú záťaž nadmernú, vlastne, že či je to akoby nejaký sval, ktorý vieme vytrénovať, čiže tým, že sme stále v nejakej záťaži, tak vlastne si trénujeme ten sval, alebo či je to akoby nejaké čerpanie z nejakého rezervuáru. Hej. Čiže napríklad u tých záchranárov vlastne zistíme väčšinou, že ich to proste baví, prečo to oni robia dobre. Keď sa pozrieme na tie posádky, ktoré naozaj, že tie úlohy lepšie zvládajú, tak vlastne je tam to, že oni vlastne sa v tom cítia ako ryba vo vode. Oni proste im je to prirodzené. Hej. Čiže oni akoby majú takú nejaký pozitívny afekt, čo ich vedie. Hej. Alebo prípadne, ak aj sme v nejakej situácii, ktorá nás frustruje alebo stresuje, tak vlastne o to lepšie zvládame, keď máme nejaký rezervuár nejakých pozitívnych podnetov. Hej. Čiže napríklad, OK, tak toto ma nebaví, ale zase zároveň počas dňa som sa venoval aj iným veciam, ktoré vlastne mi dávali nejakú tú pozitívnu energiu. A to viem vlastne potom zúročiť, keď vlastne musím vynaložiť nejaké zvýšené úsilie alebo proste vyrovnať sa s niečím, čo je nadmerne zaťažujúce alebo frustrujúce.
A tu som zámerne, ja tento slide dal fotku trénera Joseho Mourinha, lebo on tak pekne jedným výrukom ilustroval to, čo vlastne tu hovorím aj ja. Jeho sa tak raz pýtali, že ako to robia tí hráči Realu Madrid, keď on ešte koučoval Real Madrid, že vlastne, že zvládajú ten veľký tlak, že zvládajú tie veľké zápasy, finálové zápasy, derby s Barcelonou a tak ďalej. Že čo vlastne potrebujú, aby zvládali tie ťažké momenty. A on povedal, že keď to musia zvládať, tak to už je zle. Že tí naozaj dobrí hráči, ktorí zvládajú ten tlak, tak vlastne oni si to užívajú. Oni sa na to tešia. Oni nemajú stres pred tým zápasom, ktorý oni musia zvládať. Oni prostate to celú sezónu očakávajú, že to príde konečne. No a potom vlastne to, čo nám tam ešte tak zamiešava s kartami, je vlastne taká tá autonómia emočných reakcií. Predstavme si teda situáciu napríklad, že máme strach z lietania a teraz niekto nám povie, že no ale keď lietaš, tak je asi 0,001% šanca, že zomrieš. Hej. A vy sa teraz začnete cítiť na 0,001% vystrašenie. Nie, to sa nestane. Hej. Čiže tie emočné reakcie si žijú takým nejakým svojím životom. A otázka je potom, že keď sa my snažíme nejak racionálne prehodnotiť tú situáciu, že či to má vlastne dopad na tú emóciu. Hej. No a často sa deje to, že ten vplyv vlastne žiadny nemusí byť. A aj sa nám ukazuje, že vlastne tie nejaké naše vedomé myšlienky môžu byť v rozpore s tým, čo emočne prežívame. A že celkové, keď sa pozrieme na taký celkový trend, tak oni slabo korelujú, hej, v podstate s tými emóciami. Ak by tam bol nejaký priamy súvis, že naozaj vieme tým našim myslením priamo ovplyvniť to, ako sa cítime, tak potom asi by to malo byť proste identické. Nemala by tam byť slabá korelácia. No a potom napríklad emócie vieme vyvolať aj bez nejakej poznávacej činnosti. Napríklad aj tým, že zmeníme telesný postoj alebo zmeníme výraz tváre. Toto bol jednu dobu taký boom psychológií, hej, že sa hovorilo, že vlastne tým, že sa začneme tváriť inak, sa budeme cítiť inak, hej, že napríklad keď sme šťastní, tak sa máme usmievať. A tie výsledky najprv vyzerali naozaj sľubne a potom sa ukázalo, že až také bombastické to není. Nejaký efekt tam je, ale je pomerne mierny. Skôr ten telesný postoj vie mnohé spraviť. Ale boli tam také mnohé zaujímavé experimentíky, ako napríklad príbeh s nohými U. Ospravím sa všetkým germanofilom, neviem asi dobre vysloviť nemecké U. Ale teda napríklad, že jedna skupina si mala, hej, prečítať príbeh o Jurgenovi, hej, a boli tam aj iné nejaké názvy a mená vlastne s tým nemeckým U. A druhá skupina si mala prečítať identický príbeh, len tam nebolo to U. A vlastne, keď vyslovíme U, tak vlastne zapojíme svaly na tvári, ktoré zapojíme aj pri prežívaní negatívnych emócií. No a zistili, že ľudia, ktorí si čítali príbeh s nohými U, tak vlastne sa cítili horšie po tom príbehu. Alebo jedna relatívne nedávna štúdia od holandských kolegov, tak vlastne oni tiež sledovali, že ako vedia ľudia zregulovať svoje emócie, tiež to bol experimentálny dizajn. Akurát, že tu im nedali, hej, že nejakú inštrukciu, ale povedali im, že vlastne aké majú byť polohe. Hej. A jedna skupina bola v skrčenej polohe a druhá vo vystretej. Tiež nejaká indukcia emócie, hej, cez nejaký ten podnetový materiál. A vlastne zistili, že o mnoho lepšie vedeli zregulovať tú svoju emóciu tí, čo boli vo vystretej polohe. A ten efekt bol silnejší, ako aj vlastne pri použití tej kognitívnej reinterpretácie. To tak naznačuje, že teda to telo, tie telesné zložky emócií, vlastne hrajú dosť veľkú rolu v tom, ako sa cítime, alebo čo sa s tou emóciou deje. No a keď si tak prečítame rôzne knižky, hej, psychologické učebnice a snažíme sa nájsť, čo to tie emócie sú a začnú tam imenovať rôzne také tie zložky, hej. Emócia má nejakú akčnú tendenciu, hej. Som nahnevaný, aj by som niekoho udrel, alebo aspoň mu vynadal. A nejaký tvarový výraz. Stiahnutie niektorých skupín svalov, hej. Nahnevame sa, zovierame peste. Nejaké fyziologické ukazovatele, hej. To ako dýchame, plitko, hlboko. Ako rýchlo, tep, tlak a podobne. Tu nejaké interoceptívne vnemy v oblasti trupu. Hej. Opäť, keď sa nahneváme, tak často cítime také nejaké pálenie v hrudi alebo niečo také. Motýle v bruchu a tak ďalej. A potom často sa uvádza, že nejaký subjektívny prežitok emócie. A okolo toho ostáva taká aura mystičná, že čo to vlastne je. Hej. Ako keby to je niečo separátne od tohto ostatného. Treba to nejak odlíšiť. A ja si dovolím tvrdiť, že to nie je nič separátne. Respektíve, ak to aj niečo separátne je, tak to je len to, že sme schopní si uvedomiť toto.
ešte pred nejakými, hádam, aj vyše 100 rokmi, jeden psychológ, William James, vymyslel taký myšlienkový experiment. Máme si položiť otázku, že ak vlastne z vedomého prežívania emócie vyabstrahujeme všetky naše telesné pocity, tak čo nám vlastne z tej emócie ostane? Možno si uvedomíme, hej, že hlavou nám prúdia nejaké myšlienky, hej. Napríklad, keď máme, hej, povedzme, strach z toho lietania, tak pred tým letom si predstavujeme, hej, ako to lietadlo havaruje, alebo čokoľvek. Ale to už sú myšlienky, predstavy, obrazy. To už sú iné procesy. To nie sú emócie. A oni môžu aj nemusia byť kongruentné s tou emóciou. Hej. Môžeme si často nahovárať niečo, čo je v kontraste s tou emóciou. Aj keď to samozrejme ju nemusí nejako ovplyvniť. No a na myšlienky tohto pána Jamesa nadviazal nie až tak dávno jeden talianský neurovedec, Antonio Damasio, ktorý prišiel s takou ďalšou vplyvnou teóriou emócií a tá sa nazýva hypotéza somatických markerov. On vlastne tvrdí, že ten proces, ako vzniká emócia, je zhruba takýto. Hej. Je nejaký emočne významný objekt, my ho nejakým spôsobom vnímame a ten vlastne zmení nejaký náš telesný stav. Hej. Ovplyvní vlastne či už tie svaly, hej, aj hladké svalstvo, nielen to, čo vedome ovládame, kontrolujeme. A rôzne iné proste tie telesné zložky tej emócie. A my vlastne potom môžeme, nemusíme vlastne vnímať tú zmenu. Čiže toto je podľa neho tá emócia, ten nejaký telesný stav. A toto je ten subjektívny prežitok emócie. To, že to sme my schopní zaregistrovať. Ale tie emócie sa môžu diať aj bez toho, že by sme si to nejak priamo uvedomovali. Hej. Možno poznáme zo života situácie, keď niekto na vás vyletel, vy ste mu povedali, že ty si nahnevaný. On povedal, ja vôbec nie som nahnevaný. Hej. Čiže môže sa to diať aj bez nášho uvedomovania alebo s obmedzenou mierou uvedomovania. No a samozrejme, aby sme boli fair, tak tej zmene v tom telesnom stave pravdepodobne predchádza nejaké vyhodnotenie. Hej. Je jasné, že emócia je nejakým spôsobom vyhodnotenia situácie. Akurát nevyhnutne nie je takým istým, ako keď si my racionálne povieme, že je 0,001% šanca, že vlastne zomrieme, keď budeme letieť lietadlom. Hej. Je to nejaký iný proces, iný spôsob vyhodnotenia, ktorý zrejme funguje na nejakej primitívnejšej a viac automatickej úrovni. Robila sa napríklad aj jedna veľmi veľká medzinárodná štúdia, boli tam ľudia z rôznych kultúr a bola tam naozaj veľmi veľká výskumná vzorka. A zistili, že vieme veľmi pekne zo všeobecniť, nájsť také univerzálne vzory v tom, ako ľudia telesne prežívajú svoje emócie. Čiže napríklad, keď sa navnievame, tak často to cítime v skôr hornej časti tela, cítime to v horných končatinách, cítime to vlastne na hrudi, hej, také pálenie na hrudi, cítime to až ako máme, hej, v podstate, ako nám ide vybuchnúť hlava, alebo máme, hej, v podstate, môžeme mať začaté svaly, hej, tam v oblasti krku a hlavy, spánkov a podobne. Alebo napríklad smútok, vlastne keď sme smutní, tak často ako by sme taký skôr lenivejší, ochabnutejší, hej, čiže v našich končatinách sme akoby taký deaktivovaný, ale naopak vlastne v oblasti hrude môžeme cítiť naopak taký nejaký bôl, hej, také nejaké pálenie, hej, niekto nám chýba alebo niečo podobné. Tieto vzory sú vlastne pomerne univerzálne, hej. Nie je to, že by to bolo špecificky viazané na nejakú kultúru. Je nám to dané. No a vlastne začali sa viesť potom také diskusie, že či vlastne tá interocepcia nám pomáha k lepšej regulácii emócií. Že či to, že si vieme uvedomiť na tej telesnej úrovni tie naše emócie, či je nám to k niečomu dobré. A bol taký boom, vlastne aj stále je, by som povedal, s rôznymi takými terapeutickými prístupmi, ktoré vlastne práve sa snažia pracovať s tým telom a telesným uvedomovaním. A by som povedal, že ich tých prístupov až priveľa a často netušíme, čo na nich funguje. Oni tu boli už aj predtým, len ono sa ten boom potom tak znova oživil. No a vlastne niektoré štúdie naznačovali, že to tak aj je, hej? Že pomáha nám to k lepšej regulácii emócií. Potom iné štúdie ukazovali, že možno to zase až tak nie je. Potom tu bola zase otázka, že ako to odmeriame, že je niekto interoceptívne vnímavejší, že si to vie lepšie vlastne postrehnúť tie prejavy emócií vo svojom tele. No a v podstate to, čo sa často používalo, bolo to, že nakoľko ľudia vedia presne odhadnúť rýchlo svojho tepu, aj svoj puls. Akurát len proste ten puls alebo ten tep není všetko, hej, z toho telesného prežívania. A aj to sa kritizovalo potom, že to asi není úplne dobrá mierka vlastne tej interoceptívnej vnímavosti, respektíve to není postačujúce. No otázka je, že ak tá interocepcia aj nejako pomáha, či to samo o sebe je postačujúce. Zoberme si napríklad ľudí, čo majú nejaké panické ataky alebo nejakí hypochondrici. Hej.
nevyzerajú, že by im to veľmi pomáhalo, lebo oni dokážu veľmi katastrofizovať okolo toho, keď si uvedomia niečo na svojom tele. Hej. Oni dokážu na sebe spozorovať hociakú blbosť, hej, a z toho spravia úplnú katastrofu. Hej. A potom vlastne si volajú záchranky, alebo chodia opakovane za svojím psychiatrom, hej, že tuto ma bolí a tuto niečo cítim, alebo aj za všeobecným lekárom alebo iných lekárom. Čiže nezdá sa, že by im tá interocepcia veľmi pomáhala. Čiže ona potenciálne možno vlastne môže aj škodiť, hej. Ale to samozrejme neznamená, že by sme ju mali zavrhnúť. Ak chceme pochopiť, že či nám tá interocepcia môže v niečom pomôcť, tak je dobre si uvedomiť jednu vec. A síce, že emócie nám vlastne cez to telo signalizujú naše potreby. Väčšinou medzi také najuniverzálnejšie ľudské potreby sa uvádza, že máme nejakú potrebu blízkosti, potrebu byť akceptovaný ako živá bytosť inými ľuďmi, potreba nejakej autonómie, čiže nasledovať nejaké svoje osobné ciele a nebyť nejak obmedzovaný z okolia a podobne. Zoberme si taký príklad. Predstavme si nejakú partnerskú hádku, kde jeden partner vlastne vybuchne pri nejakú, nazvime to blbosť, napríklad niekde nechal ten druhý špinavý tanier alebo niečo také a teraz má z toho úplný výbuch hnevu. A teraz samozrejme ten partner, čo sa nahneval, si môže povedať, že fú, tá moja reakcia bola neprimeraná. Hej? Že, a začne si to nejak, skúsi si to prehodnotiť, povie si, že OK, toto vlastne nebolo vôbec nič také hrozné, hej? A na budúce by som nemal takto zareagovať. A začne si hovoriť, že vlastne, že nič také zlé sa nestalo a snaží sa to nejak racionalitou vlastne akoby tú svoju reakciu nejak ukontrolovať alebo nejak jej do budúcna predísť. Alebo sa môže pri tej emocii nejak pozostaviť. Môže si napríklad uvedomiť, že vlastne dlhodobo je ten partner pre neho nejak nedostupný, že povedzme trávi veľa času v práci, alebo je emočne nedostupný, alebo by sme od neho potrebovali viac nejakého podpory, porozumenia. A vlastne sa to v nás nejak kopí, hromadí a potom príde nejaký spúšťač, nejaká blbosť, keď vlastne zrazu vybuchneme. Hej. A možno, že ten druhý variant vlastne uvedomiť si, že vlastne o akej nejakej potrebe hovorí tá moja emócia, tak to je vlastne tá cesta. No a k tomu, aby som samozrejme si sa mohol dostať k tej potrebe, tak v prvom rade potrebujem tú emóciu nejako vnímať na sebe. Hej, potrebujem si ju nejako zmapovať. A keď s ňou potom ďalej pracujem, tak to, čo často využívajú mnohé terapeutické prístupy, skúmalo sa to aj výskumne, ako vlastne to telesné prežívanie často vieme najlepšie uchopiť cez metaforu. Napríklad my to často robíme už intuitívne, hej, že napríklad povieme si, že priateľ nám je blízky, hej. Blízky. To je vlastne nejaká, akoby, nejaká pozícia, hej, nejaké situovanie, hej, že niekto je v našej intimnej zóne. Chodby úradníckych budov môžeme vnímať ako chladné. Hej. To je nejaký taktilný pocit, taktilný vnem. Je nám z niekoho zle. Hej. To je pocit v našom vlastne tráviacom trakte. Alebo keď prežívame zalúbenie, tak môžeme povedať, že sme, hej, že akoby to môže byť nejaký hlad alebo smet, hej, takáto metafora. Napríklad aj Jožo Ráš hovoril, že vlastne on sa chce z niekoho napiť, hej. Čo je to za absurdnosť, niekoho sa chce napiť. Dokonca vyžadoval, aby si ten človek odhodil šaty preč, hej. To nedáva žiadny zmysel. To je blbosť, hej. No a to je práve to, že vlastne ten jazyk tých emócií lepšie funguje cez tú metaforu. Všetci chápeme, čo tým Jožo Ráš myslel, aj keď vlastne na tej logickej úrovni je to blbosť. Ale keď pracujeme s tými našimi emóciami, tak si túto skutočnosť neuvedomujeme. Že vlastne niekedy musíme použiť taký iný jazyk, aby sme lepšie uchopili tie naše emócie. A tu spomeniem také dva zaujímavé experimentíky. Jednej skupine osôb dali vybaviť si spomienku, keď ich niekto pozitívne prijal. Druhej skupine osôb dali vybaviť si spomienku, keď ich niekto odmietol. A dali potom obom odhadnúť teplotu v miestnosti. Boli samozrejme v tej istej miestnosti. Títo povedali, že tá miestnosť má 24 stupňov. Ti to povedali, že táto miestnosť má 21 stupňov. Alebo napríklad dali ľuďom v inom experimente a mali si vybaviť, keď spáchali nejaký morálny priestupok, niečo, za čo sa cítia vinný. No a potom jednej skupine osôb ich poslali, nech si idú umyť ruky. A potom sa ich opýtali, že nakoľko sa cítia previnilo, keď si na to spomenuli. Tí, čo si umyli ruky, sa cítili menej previnilo. Tieto výskumy sú ešte zatiaľ len také lástovičky, nie je ich až tak veľa, ale akoby nám poukazujú na taký nejaký možný trend. No a vlastne tu sa dostávame k niečomu, ako naša schopnosť vlastne reflektovať to, čo sa s nami deje. Hej. Čiže hovorím, že tá interocepcia asi sama o sebe nemusí byť postačujúca, preto aby sme vedeli regulovať tie emócie. A vlastne my ich vieme nejakým spôsobom reflektovať a nejakým spôsobom s nimi pracovať.
A vlastne my sa túto schopnosť učíme už od úplne najranejšieho veku. Zoberme si už len vlastne v interakcii s našimi najvýznamnejšími osobami, a teda pre väčšinu ľudí je to v najranejšom veku matka, materská figura. Tak vlastne ona nás už učí množstvo vecí, hej? Keď nás niečo bolí, udrieme sa, tak ona príde a povie nám, hej, že čo sa nám vlastne stalo, že to, čo cítime, je bolesť a vlastne nás polutuje, utiší nás, hej? Alebo keď nás matka na chvíľu opustila a my sme cítili separačnú úzkosť, a vtedy sa nám rozpadne celý svet, keď nás ako úplne malých opustí na chvíľu matka, tak ona sa vlastne k nemu vráti, k tomu dieťaťu a vlastne opäť pomenuje mu, že čo sa mu vlastne stalo, čo cíti a vlastne utíši ho. A my si to potom osvojíme, my si to vznútorníme. Hej. My si vznútorníme to, že ja nemusím byť zahotený tým afektom, tým emóciou. Ja vlastne to môžem pozorovať z určitého psychologického odstupu. Hej. Viem to, si to nejako pomenovať, označiť. Niečo to znamená, niečo to hovorí. A v neposlednom rade viem byť k sebe vlastne seba súcitný. Hej. Viem sa sám seba utišiť. Miesto toho, aby som bol vlastne seba kritický. Hej. Toto je tiež jedna veľmi vplyvná línia výskumu, aj vlastne seba súcita, seba kritika. No a samozrejme, nie všetci sme mali také šťastie, že naši rodičia to zrovna vedeli, hej, že sme si mali od koho vlastne znútorniť tieto schopnosti. Čiže, bohužiaľ, sme si nemohli vybrať svoju rodinu, ale ak sa teraz niečím pasujeme, tak aspoň si môžeme vybrať svojho terapeuta. A tu sa teda možno dostávam teda k tým Vianociam, už keď teda sme teda v tom období a blížime sa k ním. Tu by som chcel povedať jeden taký psychoanalytický vtip. Požičal som si ho od slovinského filozofa Slavoja Žižeka. On tak vlastne hovorí, ten vtip začína takto, že rodičia teda sa rozhodli, že povedia svojmu synovi, že tie darčeky nenosí Ježiško. Že už je ten čas, už má 10 rokov, už by sme mu to mali povedať. Tak si ho zavolajú a povedia mu, synak, vieš čo, tie darčeky, čo si každý rok rozbaluješ pod stromčekom, tak tie ti kupujeme my, nenosí ti Ježiško. On tak mykne plecami. No však ja viem, už aspoň také 2 roky. A oni na to. No a potom prečo si sa každý rok tváril, že tomu veríš? A on im na to povedal, že keď som videl, ako sa z toho tešíte, tak som vás nechcel sklamať. Čiže všetky tieto veci okolo Vianoc, hej, ktoré akoby niekedy sa tvárime, že ich robíme pre deti, možno ich robíme vlastne pre seba, aby sme my zažili znova ten nejaký pocit toho údivu, okazolenia, očarenia, ktorý akoby v tom dospelejšom veku už až tak veľmi nezažívame. A možno, že ani nie, možno, že aj zrovna v tejto historickej epoche alebo v tej kultúre, v ktorej žijeme. Zároveň teda Vianoce sú také obdobie, keď vlastne máme okolo seba nejaké zdieľané symboly a rituály. Hej. Napečieme medovničky, ozdobíme. Samozrejme máme vianočné stromčeky, vianočnú výzdobu, pozrieme pelíšky, hej, a všetky tieto veci. Čiže máme pocit, že sme súčasťou niečoho väčšieho a spoločného, že niekam patríme a že druhí ľudia s nami niečo zdieľajú. To určite není zlý pocit. A uspokojuje to našu určitú potrebu. No a v neposlednom rade je to vlastne čas, keď vlastne sme doma a sme s blízkymi ľuďmi, čiže uspokojeme našu potrebu blízkosti. Čiže ja by som to možno zavral tak, že nepotrebujem žiadne špeciálne finty na to, aby sme boli šťastní cez Vianoce. A ani sa o to príliš nesnažme. Proste len využijeme tieto dary, tieto možnosti, čo Vianoce ponúkajú. Z mojej strany všetko, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za prednášku, prejdeme k diskusii. Ľudia často podliehajú negativite, pretože sú obklopení množstvom informácií, svetové dianie, politika, väčšina správy stále s negatívnym podtónom a človek upadá do frustrácie. Je jediný spôsob, ako sa tomuto ubraniť, prestať sledovať tieto informačné kanály? By som povedal, že teda čo mne napadá ako taká možná vhodná forma tej, ako sa ubraniť teda tej negativite z týchto vecí je vlastne držať si ten odstup, tú psychologickú vzdialenosť od tých vecí, ako som to vlastne aj spomínal v tej prezentácii, že to je taká univerzálna stratégia. Nemyslím si, že upadať do toho, aby sme teraz úplne ignorovali spoločenské zdianie, niečo, čo by bolo nejak žiadúce, minimálne teda nejak občiansky žiadúce alebo po iných stránkach. To si nemyslím. Myslím si, že sú spôsoby, ako sa to naučiť, že naozaj držať si taký ten odstup, takú tú vzdialenosť od týchto vecí a proste sa naďalej žiť ten svoj život a čerpať to svoje uspokojenie
z tých bežných aktivít, z tých našich bežných radostí. A asi by som povedal, že zase ktokoľvek to si nejak zaklada svoje, svoje šťastie, alebo teda koho nejak príliš ovplyvňuje, čo sa deje vo svete, v politike a v týchto veciach, tak by som povedal, že asi teda by to mal prehodnotiť, že či toto je zrovna cesta a že naozaj teda čerpať tie pozitívne ponety z inak a jednoducho mať takúto psychologickú vzdialenosť od tých negatívnych správ, ktoré na nás prichádzajú. Aké sú tie spôsoby? Je to o tom takom odkláňaní tých myšlienok? Povedať si, že nie, nejdem si to prečítať, neotvorím si tie správy? Tak je dobré si to určite v prvom rade selektovať, že máme možnosť si selektovať, ktoré teda tie médiá sledujeme a sú také, ktoré sú teda viac také, zakladajú si na tých nejakých senzáciách, čo teda samozrejme sprevádza aj to, že už tie samotné titulky a to ladenie tých článkov je teda viac tak emočne ladené a pochopiteľne môžeme si vybrať spravodajstvo, ktoré jednoducho také vecnejšie, menej nejak nás citovo manipuluje. Takže to mne príde ako celkom rozumná cesta. No a držať si o to taký ten ústup, že OK, sú to niekedy informácie, ktoré sa nás priamo týkajú, ale tak často ide aj o informácie takého typu, že jednoducho môžeme žiť ten náš život jednoducho naďalej. Vo vašom výskume sa venujete aj téme emočnej regulácii u zdravotníckych záchranárov. Dnes je to veľmi aktuálna téma aj v súvislosti s pandémiou. Akým spôsobom sa dá pomôcť, prípadne povzbudiť týchto záchranárov? Tak keď s nimi vedieme tieto rozhovory, tak stretávame sa aj s takým prístupom, ktorý oni priamo vyjadria, že OK, že to je pekné, hej, že vy si to teda skúmate, ako my zvládame záťažové situácie, alebo keď máme komunikačné zručnosti a rôzne tieto veci, čo sa tak bežne skúma už v takých krajinách ako Kanada a podobne, ktoré ale teda tým svojím systémom zdravotníctva, tým ako to majú premakané a financované, sú niekde inde a že oni vnímajú iné veci ako palčivejšie. Čiže my samozrejme vieme poskytnúť nejaké tie tréningy, zručnosti, je možné im poskytnúť nejaký psychologický support a podobne. Ale asi to, čo v prvom rade potrebujú, sú nejaké dôstojnejšie platové podmienky určite, dôstojnejšie technické vybavenie. Viem o tom, že mnohí z nich, najmä keď robia v Bratislavskom kraji, tak jednoducho majú popri tom aj nejakú inú prácu a naozaj to robia preto, lebo ich to baví, lebo v tom vidia zmysel. Že naozaj sú to až takí, sami o sebe hovoria, že tá ich zanietenosť je až taká hlúpa, stupidná, že oni to vyložene robia ako koníček a že dokonca majú aj väčší príjem z tej nejakej svojej druhej práce. No a v neposlednom rade sú tam mnohé nespokojnosti na ich strane s tým systémom. Napríklad pre nich sú veľmi frustrujúce, pre nich je veľmi frustrujúce to, že vlastne mnohé tie výjazdy oni vnímajú ako zbytočné. Nie preto, že by nechceli robiť tú svoju prácu, zachraňovať životy a pomáhať, ale pretože často ich ľudia využívajú ako taxík. Prípadne máme systém, že vlastne k niekoho dovezie sanitka, tak bez ohľadu na to, aký vážny je jeho stav, tak často ide ako prvý a nemusí čakať v čakárni, a čo mnohí ľudia potom zneužívajú. Potom radi mi opakujú také halsovské, to si oni tak radi osvojí, že ľudia klamú, s čím sa často stretávajú. To sa samozrejme nedá tak úplne ovplyvniť, ale minimálne je nutné nastaviť ten systém tak, aby proste to zneužívanie tej záchranárskej pomoci bolo, aby celkové tá ich frustrácia z tej práce bola nižšia a aby nejaké to adekvátne ocenenie ich práce bolo vyššie. Dočítala som sa, že existujú aj súťaže a simulované úlohy riešené záchranárskymi posádkami. Kde a ako to prebieha? Najznámejšia súťaž, ktorá sa deje v našom československom priestore, je Rally Ravis, ktorá prebieha každoročne v Kovtech nad Desnou. To je taká obec niekde tam na severe Moravy. Ale sú aj iné súťaže, tie sú o čosi menšie. Zrovna Rally Ravis je medzinárodná súťaž, čiže tam sú nielen české a slovenské posádky, ale sú tam aj posádky vlastne z iných krajín. Napríklad potom sú aj súťaže, alebo teda nie súťaže až tak, ale skôr simulované úlohy alebo simulačné centra, napríklad pre ľudí, čo pracujú na operačnej sále, hej, čiže pri chirurgov, anesteziologov a tak. Tomu sa venuje viac moja kolegyňa Jitka Gurňaková. Čiže asi tak, neviem, či som zodpovedal otázku. Ďakujeme. Máme tu aj divácku otázku od pána Janka. Či existuje nejaký výskum na prežívanie emócií vzhľadom na jednotlivé typy ako cholerik, melancholik, sangvinik a podobne? Táto temperamentová typológia
By som povedal, že už tak išlo nejak do uzadia, respektíve sa tým až tak nezaoberáme. Lebo je tam taký predpoklad, že teda ten temperament je nejakým spôsobom vrodený, tá nejaká emočná reaktivita. Ale je problém tam často zistiť, že aký je ten reálny genetický podiel a do akej miery sú tie nejaké emočné reakcie, alebo teda tá znetlivosť, alebo tá reaktivita toho človeka vlastne naučená. A čiže tento výskum, akoby tieto temperamentové typy je niečo, čo tak šlo do uzadia, aj keď samozrejme je to také, že keď si niekto prečíta nejakú psychologickú učebnicu, tak sa s tým samozrejme stretne a je to také široko známe. V súčasnosti sa pracuje aj s nejakými inými konštruktmi, ako napríklad optimálna hladina stimulácie alebo sensation seeking, takzvané vyhľadávanie vzrušenia. Čiže to sú také tie modernejšie konštrukty, ktoré sa viac skúmajú. Ale neviem takto proste povedať nejaké výskumy, ktoré by to skúmali vlastne v súvislosti s emočnou reguláciou. Sviatky pokoja a mieru do 23. decembra vyzerajú ako sviatky chaosu a stresu. Vyzeralo to tak vždy? Myslíte, že v každej dobe bolo toto obdobie sprevádzané takým napätím alebo to prišlo s dnešnou konzumnou dobou? Pravdu povediac, toto je asi lepšie otázka, možno hodnejšia na nejakého antropologa, kulturologa alebo niekoho z iných sociálnych vied. Nazdávam sa, že teda v tejto epoche možno sa, alebo v tomto nejakom období sa možno viac deje to, že vnímame mnohé tieto rituály ako také povinnosti, ako taký zoznam, čo si musíme odškrtnúť, že treba napiec a upratať a všetky tieto veci. Je možno, že v minulosti, aj keď neviem povedať, že v akej dávnej, ja nie som popravde až tak starý človek, takže navyše to, čo si aj vybavím zo svojho detstva, je určite prifarbené nejakou to skresľujúcou nostalgiou. Ale teda povedal by som, že je tu možný taký trend, že viac to vnímame ako nejaký zoznam, čo si treba odškrtnúť a potom možno, že aj vzhľadom na to, že aké je to naše pracovné zaťaženie, aká je tá doba, tak viac to vnímame tieto povinnosti okolo toho, že treba všetky tie veci pripraviť, navariť, napiec a tak ďalej, ako viac frustrujúce. Kdežto v minulosti to možno aj mohli ľudia vo väčšej miere vnímať ako taký určitý relax. Mm-hmm. Záverečná otázka. Akým výskumom sa v súčasnosti v ústave venujete? Tak jedna línia je vlastne teda náš výskum zdravotníkov. My to vlastne plánujeme už aj tak viac rozšíriť, že primárne sme sa zameriavali na tých záchranárov, to bola taká naša cieľová skupina, ale v podstate v ďalšom projekte sa chceme zamerať už v podstate aj na ostatné zdravotnícke profesie. A teda sledovali sme prevažne tie taký ten celkové zručnosti, čiže nielen emočnú reguláciu, ale vlastne aj nejaké tie kognitívne zručnosti, ako vlastne mapujú tú situáciu, ako plánujú, ako komunikujú a tak ďalej. Teraz to ideme viac do toho zvládania záťaže a regulácie emócií, ale zase na všetky zdravotnícke profesie. Aj vzhľadom teda na to, v akých časoch žijeme, to teda vnímame ako niečo, čo je celkom hodné skúmania. A potom ďalšie výskumy na našom pracovisku, napríklad veľmi známe sú vlastne výskumy, ktorými sa zaoberajú moji kolegovia ako Vlaďa Čavojová alebo Jakub Šrov, ktorí sú vlastne aj, som povedal, že aj pre niektorých aj mediálne známi a často pozývaní. A teda ich výskum sa vlastne zaoberá teda dezinformáciami a hoaxami, čiže sledujú, že aké sú vlastne nejaké tie prediktory toho, že vlastne prečo ľudia podliehajú tým rôznym hoaxom a dezinformáciám, hej. A potom napríklad ďalší taký zaujímavým projektom je vlastne projekt, ktorý sa zaoberá vlastne psychologickou prípravou na dôchodok, hej. Čiže ako sa ľudia adaptujú vlastne na ten prechod na dôchodok, čo sú také tie prediktory alebo koreláty lepšieho zvládania toho prechodu a tak ďalej. To sú asi aktuálne také najdôležitejšie, najväčšie oblasti skúmania, ktorými sa zaoberáme na našom pracovisku. Tak ja vám držím palce. Ďakujeme vám veľmi pekne za zaujímavú prednášku aj za rozhovor. O tom, ako zostať v emočnej pohode aj počas Vianoc, rozprával doktor Branislav Uhrecký z Ústavu experimentálnej psychológie Centra spoločenských a psychologických vied Slovenskej akadémie vied. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a prajeme vám krásne vianočné sviatky plné pokoja, zdravia a lásky. Dovidenia.